Prečo je toto vlastne tento prídavný systém, táto prídavná? No lebo keď ťaháš podnetu na strahu, alebo aj tak zubáč, alebo aj ščuka väčšinou má tendenciu ísť po tej pracovnej časti. A tu máme napríklad hlbokú vodu, čiže je tam tma. Takže loví bočnou čiarou alebo receptormi pohybu. Takže kopa hluchých záberov je... Ty sa cítiš len úder, po prípade odhryznutú pracovnú časť. Máme v ponuke tieto prídavné háčiky podľa veľkosti nástrahy, rôzne veľkosti. Jednoducho sa tuto zavesí na obratlík, alebo na karabinku, alebo na zámok a zapne sa tuto pohyb. Pohyb nástrahy to nijako neruší. Nástraha pracuje takisto, ako keby to tam ani nebolo. Môžeme si to aj ukázať. Nástraha krásne pracuje, ako keby tam ani nič nebolo. Pracovná časť nenarušuje hotovo. Do toho